Ať ho chodí, ať ho chodí. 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 Ať
Takou suverenitou mi vykáčuje fajn. Čaká sedmičku, tak? A sedmičku mám. Myslíš, že jo? Áno. Ale keď ťa veľmi nemilujú zápas, tak to bylo na mňa svojho dáča. Ja som stíhnem priestor. 0-0, no. Thank you.
pozor dal problém. Ale si hlavně si pojď. Idziesz, Michał, idziesz. Thank you.
estádio. Prova, Vasco! Výborne. To je ono. A poďte. Thank you.
Krásne. Bolo pekné, Jo Janko.
Výborné! To je ono! Michal, ponáhľaj sa! Bojuj! Thank you.
voľne, Janko.
Pozor. O! Thank you.
Výborne. Výborne, Tomi. Thank you.
Pozor. No ale toto je 17. To je do malička zase. Nemáš karty? Poď. Pekne, prvý.
Však zabojuj! Bože môj! Ešte tam stoj toto a ja môžem. David je jeden najlepší hráč. No, ten je najlepší. Pozor! On furt beha. Stoj. Poďme hore, ale!
mu to puštaj. Ej, ej! Ronaldo, však pohni! Ale nenapadá. To je tvoje, Ronaldo! Ježiši Maria, ale to musíš mať. Palotu, tvoj papa! Hej, hej, hej! Vypadlo by som! Poďme, poďme, poď! Ešte! Jako to terka. Ronaldo,